Ahojte, takže v tomto videu by som vám chcel skôr vysvetliť nejaké ozrejmenie, nejaký návod bližší vlastne k tomu, čo a prečo s čím kombinovať, hlavne pri oblečení na airsoft a podobných takýchto činnostiach, hlavne preto, že mnohí ľudia z vás, respektíve mnohí, ktorí hrajú airsoft, sami vidia, že niekedy, hlavne v takomto počasí, v tomto ročnom období a na jar, je ten airsoft trošičku komplikovanejší, hlavne v tom, že sa nedá hrať teda jednoducho povedané v tričku a vo veste, alebo len v tričku, ako v lete. Samozrejme, má to svoje špecifika aj tým, že keď vyvíjate napríklad na horách, stále kráčate, vyvíjate nejaký ten pohyb, stále sa zohrývate, kdežto na airsofte to nemusí byť až tak úplne pravda. Máte rôzne prestávky, možno nejaké časti, kde sa idete najesť, napiť a podobne, takže stále tam je, môžu tam byť rôzne zmeny, tie klimatické a podobne. Čo sa ale týka toho samotného oblečenia, tej výstroje, ako hráme v lete. Ako hráme v lete, väčšina ľudí, ktorých poznám, hráva úplne bez čohokoľvek, respektíve bez akýchkoľvek problémov, tričko, vesta. Vestu si nevšimajte, ide o vlastnú čínsku napodobeninu, stojí to pár eur. Podstatný je fakt, že na leto nám takáto kombinácia stačí. Áno, treba zvoliť samozrejme nejaké tričko kvalitnejšie, ktoré dobre odvádza ten pot a podobne. Na to konkrétne práve toto tričko až také dobre nie je zle materiálovo, musím pochváliť, že práve toto triko ja dosť často využívam na tieto účely a čo je fajn je, že stále drží ten tvar. Nepovolil ani pri toľkých praniach, pretože chodím na airsoft prakticky každý týždeň, každý víkend. Nepovolil ani ten elastický krk, čo ma veľmi potešilo, ani sa tak veľmi nejako nerozťahlo ako nejaké čínske trička. Pravdepodobne na najbližšie kolo už teda pôjdem s tričkom Top Cool, pretože sme ho zaskladili a došlo mi do výbavy, takže idem vyskúšať ten odvod potu, tak nejak povedal by som, že úplne v praxi na sebe. To ma veľmi zaujíma, hlavne aj po tej niekoľké ďalšie vrstvy, pretože predsa len vonku, neviem ako zvyšok, ale každopádne tu v Bystrici sme minule hrali a bolo tu nejakých 11 stupňov do plusu, takže nie veľmi teplo. Čo ale navrch, v tejto dobe už v súčasnosti nosím, keďže ja používam štandardne mimo iné, aj práve maskáče, respektíve maskáčový komplet CPU od Helikonu a tomu farbe Poland Woodland. Mám ich tak trochu tímovo, celý tím. Ja osobne som taký fyzicky, povedal by som, že ani najzdatnejší, ani najmenej zdatný, takže taký stred. Samozrejme, ja mám na blúze vyhrnuté rukavy, to je moja typická choroba pri všetkom, robím to pri mikinách, robím to pri blúzach, robím to skoro pri všetkom. Občas, dokonca v zime si mám tú tendenciu už viac menej zo zvyku vytiahnuť ten rukáv, nerobí to dobre hlavne tým gumičkám na konci, ktoré blúzy našťastie vojenské nemajú, ale napríklad určite poznáte mikiny, klasické teplakové, potiahnete, vytiahnete tie rukavy, a keď to potiahnete asi 50 krát po sebe, tak môžete mikinu vyhodiť, alebo teda urobiť si z nej nejakú vestičku svojím spôsobom. Blúzy sú fajn, blúzy sú dobré na leto, blúzy sú dobré na taký mierny prechod, mierne ochladenie. Pardon. Hlavne preto, že tá blúza je dobrá v tom, že vás drží v soline v teple, respektíve dobre to tlmí narazy tých guličiek, oni sú celkom príjemne tak hrubšie. Samozrejme máte rozopínateľné vetranie, čiže na leto môžete to rozopnúť. Dokonca máme tímového kolegu, ktorý hrá bez trička, len v blúze s rozopnutým vetraním, takže aby to zvládol udýchať teda. Samozrejme, na tú blúzu nie je problém akúkoľvek vestu, nemyslím len tieto čínske lacné kopie, to je jedno, proste vy na tú blúzu tú vestu nahodíte, fungujete, nie je problém. Čo je dobré na tých blúzach sú tieto krky. Je to dobré na to, že vám tak úna netrafí ten krk, je to jedna z najnepríjemnejších bolestí, respektíve jedna z najnepríjemnejších typov zásahov, aké poznám osobne. Čo ale v tomto ročnom období, respektíve čo v takom počasí, ako je momentálne toto. Tá blúza nie je zlá, na druhej strane už samotnú blúzu, keď máte, je ťažké s niečím skombinovať takým, čo by vám v prípade prestávky, pretože to je najčastejší momentálny problém, aj náš teda, hlavne zastanem počas prestávky. Či už si chcú ostatní chalani niektorí, ktorí fajčia, zapáliť, alebo ideme doplniť guličky zásobníkov a podobne, vymeniť batérie, doplniť plyn, fajn. Nech je to 10 minút, maximálne 15, alebo niečo len vypiť, pokecať, nech je to 10 minút 15.
za tú dobu, keď ste spotení pod tou vestou, čo štandardne teda človek po Airsofte býva, je jedno či hráte CQB, OSB, to je úplne šumafuk. Spotený býva človek dosť a zastanete a zistíte, že o, ono nie je až tak teplo, ako som si myslel. Áno, ono nie je až tak teplo, ako ste si mysleli, pretože pri tom pohybe vlastne, aj pri tom adrenalíne, ktorý vám ten vám dvíha, tak už to trošičku ide do iných dimenzií, už vás máte trošku ináč, vnímate tú realitu, to teplo a prakticky hýbete sa, takže sa udržiavate sami v teple. Ako nám zastanete, prvé čo je dosť veľa ľudí to robí, vy dáte dole tú vestu, ani nemusíte, ale dáte dole tú vestu a za 3 minúty zistíte, že ste zmrznutí ako cencul. V súčasnosti sa to stáva úplne bežne. Tá blúza nie je zlá voľba, nie je to zlá voľba ani na leto, ani na taký prechod. Každopádne na úplnú zimu nejakú alebo na horšie klimatické podmienky, kde bude fúkať a podobne som to nevidel. Pretože tie blúzy sú síce trošičku hrubšie, na druhej strane proti vetru to chráni veľmi malinko. A keď je to spotené, tak prakticky povedal by som, že ako náhle na vás zafúka, tak máte pocit, ako by ste sa práve obliali studeným vedrom. Takže až taká výhra to nie je. Samozrejme, na leto maskáčom ich treba mať. Odporúčam teda aj mať spustené tie rukavy nižšie. Každopádne už každý podá svojho gusta. Ja hlavne nosím tie rukavy vyhrnuté kvôli poteniu. Tí, ktorí z vás sú tu žrali, určite vedia, že ak sa potíte trošičku intenzívnejšie, čo je dané genetikou a podobne, tak máte veľký problém častý s tým, že sa vám veľmi rýchlo zahmlia okuliare. Mne napríklad pomáha to, že keď si vyhrnem tie rukavy, tak trošičku mám pocit, že viac ide toho potu do tých rúk a menej sa zamlievam teda. Môže to byť môj subjektívny pocit, môže vám to prísť ako úplná hlúposť, mne to v praxi takto funguje, nemôžem za to. Čím ale prejdem ďalej, rád by som teda ukázal kombináciu, ktorú dalo by sa povedať, že som v poslednej dobe celkom našiel, respektíve celkom mi príde taká vhodná a už by som povedal po tomto odskúšaní, že je to tak trošičku logickejšie usporiadané, respektíve viac účelové ako blúza, vesta, tričko. Takže sekundičku mi dajte, ja sa nahodím a ukážem sa vám. Takže začneme od základu prakticky. Dobrá voľba, respektíve tričko, ktoré odvedie veľa potu, nezadržiava až tak veľmi teplo. Každopádne veľmi dobre odvádza pot. Taktické tričko Top Cool od Helikonu, je to praktická novinka. Sám som osobne zhodnotil, že je veľmi dobré. Chvíľku ho mám ponosené, povedal by som, že je to tým, aký je to materiál, nekrčí sa to, netreba to žehliť, respektíve nemôže sa to žehliť. Je to veľmi príjemné aj na nosenie, nebráni to ničomu, pretože tričko sa skutočne dobre ohýba na čokoľvek, keď potrebujete niečo dosiahnuť alebo podobne, dokáže to robiť s vami. Dokáže to s vami pracovať, ide to s vami, takže nie je to nejaké také, že chcem pohnúť ruku, nemôžem. Ako základ by som teda zvolil, idem hrať, bude chladnejšie počasie, rátam s tým, že napríklad teraz v nedeľu, keď pôjdem hrať, bude von, dajme tomu 10 stupňov Celzia. Mám základ, mám tričko, ktoré odvádza pot, takže ma celkom dobre odventiluje, čo sa týka potu. Hľadám niečo, čo by som dal na to. Samozrejme, so svojimi skúsenostiami sa teda nespoľahnem na typickú vojenskú blúzu, či už od CPUčka alebo iných modelov, pretože viem, že ju po chvíli spotím, a bude to zase o tom, že ako náhle zastanem, bude mi zima a prechladnem. Môžem, ale musel by som ju skombinovať ešte s niečím navyše. V mojom prípade teda ponovom zvolím práve túto vrstvu. Áno, dobre vidíte. Ide o bundu Alpha Tactical z gridovaného flisu. Myslím, že ste už mali možnosť v niekoľkých videách vidieť. Videli ste určite na ňu nejaké recenzie od chalana z Coolgearu a podobne. Alpha Tactical, fajn. Ten gridovaný flis možno nevyzerá nejak extra populárne na nejaké civilné nosenie. Na druhej strane vôbec to nevyzerá, zle povedal by som. Má to kopec vreciek, veľmi pekných vreciek. Znútra sú tieto vrecká sieťkované, takže je to trošičku treba dať na to pozor. Na druhej strane máte na ramenách velcro panely. Samozrejme na obi dvoch stranách máte aj celkom veľké tie vrecká. Cez vestu, keby ste ju dali, respektíve cez Alfu, keby ste ju dali prakticky proti slnku, vidíte cez ňu. Dá sa cez ňu normálne pozrieť, skrz tá tkanina nie je taká hustá, práve tými medzírkami, tými vzduchovými vankúšikmi to vytvára to teplo, respektíve udržiava to teplo pri vašom tele. Čiže to triko odvádza pot, odvádza smerom k tej bunde, tá bunda vetra, ale drží teplo. Čiže je to taká kombinácia, kedy keď sa pohybujem, tak sa až tak veľmi nepotím, každopádne
nie je mi zima, nechladí ma to, dosť mi to drží to teplo, takže nemám problém prísť a zobrať jednoducho, nahodiť na to nejakú vestu, akúkoľvek, to už je podľa vašeho výberu. Každopádne vieste na trhu veľké množstvo čínskych lacných kopií, ako je táto, cez nejaké kvalitnejšie vesty. Mali ste možnosť vidieť aj na našej stránke, respektíve aj na našom kanáli vestu Mod Career Combo. Tá by som povedal, že je už taká trošičku profesionálnejšia, trošičku lepšia. Ak niekto hľadá vyslovene, že chce kvalitu a niečo, čo mu vydrží hodnú chvíľu, tak mu skôr odporúčam práve Invaderku. Hlavne ja som bol veľmi sklamaný napríklad z tejto, je to China Made, táno, stalo to pár eur. Na druhej strane nečakal som, že sa to začne rozpadávať po 2 mesiacoch, až tak. Vrátim sa ale k téme, čo v prípade, ak hrám v takejto kombinácii Airsoft, dajme tomu 2 hodinky, potrebujeme zastať, dáme si nejakú pauzičku 20 minútovú, ideme sa najesť, respektíve chceme sa napiť, pofajčiť si, pokecať si, podobíjať plyn, strelivo, nejaké batérie vymeniť a podobne. Áno, aby som nezostal neprechladol, urobím to jednoducho. Siahnem po nejakej ďalšej vrstve. Napríklad. V mojom prípade konkrétne dnes siahnem po bunde level 5 od Helikonu vo farbe ACU. Prečo? Ja vám to hneď vysvetlím. Ide o softshellku. Softshell je, myslím, že ak sa nemýlim, 98% nylon, 2% spandex. Asi tak. Zapínanie kolo rukávov, množstvo vrecák. Ten materiál je veľmi ľahký. Je to tenké, veľmi ľahučké, jemnučké. Aby som sa nepomínal, skontrolujem si to, áno, 98% nylon, 2% spandex. Samozrejme, bundu je možné prať. Je nutné občas ju teda potiahnuť impregnačným sprejom. Ona má sama o sebe takúto vrstvičku, ktorá veľmi dobre chráni proti dažďu. Hlavne chráni proti vetru a proti dažďu. To je fajn. To je to, čo hľadáme. To je to, tá vrstvička, ktorú proste tej vrstvi sa potrebujeme zbaviť pri pohybe. Potrebujeme sa jej zbaviť pri nejakom hraní airsoftu, takom dlhodobejšom aj chladnejšom počasí. Ale nemám tým na mysli, dajme tomu nejaké teploty minus 20 a podobne. Mám pritom na mysli teploty nad plus 5. Prečo nad plus 5? Lebo nepovažujem za veľmi múdre a správne skúšať airsoft pri teplotách pod minus 5 a podobne, pretože tie zbranie trpia, trpí tam aj tá technika celkovo, takže samozrejme, áno, a ja som hrával takto v chladnejších podmienkach klimatických. Neviem, prečo sa nechcem sám zapnúť, respektíve nedarí sa mi to zapnúť. A preto je to tak jednoduché, lebo je tu štandardný dvojdielný zips, len ja som proste nešikovný a to už je taká vec, no, konečne. Je to taká vec, kedy ja už nejako nemám v takýchto veciach úplne jemný cip. Áno, máte pocit, že o bože, vyzerá ako snehuliak, fajn. Na tom airsofte je jedno, ako vyzeráte. Vy môžete vyzerať úplne kľudne aj ako snežný muž, aj ako snehuliak, môžete vyzerať akokoľvek. Podstatné je to, či je to funkčné a či to pomôže teda vám. Vy potrebujete to, aby ste dokázali dostatočne odizolovať to telo od toho vonkajšieho prostredia, akým stojíte. Ako náhle vy sa vrátite do hry, opäť vo vás trošičku na začiatku toho kola nabehnete adrenalín, nabehnete trošičku do toho pohybu, zase sa trošičku zohriete. Čiže vy potrebujete vyplniť nejak tú medzeru medzi priestorom a nejakým prípadne prechodom na ihrisko, z ihriska a tie prestoje, kým na niečo čakáte. Nemáte problém, ako vidíte, táto bunda je veľkosti M, ja osobne nosím M-ka. Vďaka tomu, že ide o americký strih, o tú tretiu generáciu, má to trošičku širšie, je to trošičku širšia veľkosť, hlavne to tým armádnym strihom teda. Pretože oni tí vojaci, u nich sa musia často hýbať akokoľvek, oni to používajú ináč tiež celkom podobne. To, čo vidíte momentálne na mne, je, že mám na sebe tri vrstvy a mám pod bundou taktickú vestu, nie je žiadna novinka. Úplne bežne sa to takto dá použiť, pretože vy tú bundu môžete mať úplne v pohode rozotnutú, vy si dokážete zobrať zo sumky prakticky čokoľvek. Každopádne stále na vás prší, neprší vám na tú vestu, neničí sa to. Čiže aj tak, samozrejme airsoft nebudete hrať, keď prší, pretože hlavne elektrické zbranie, elektrina a voda nie je dobrá kombinácia, to myslím, že došlo asi každému. Čo ale podstatné, chcem mi začať hrať znovu. Po prestávke, cez prestávku som mal na sebe nahodenú bundu level 5 od Helikonu. Neprepustila vodu, neprepustila vietor, takže necítim sa nejak zimne maximálne, mám nejaké rukavice, ale som si ich shodil, keď som niečo robil, fajn. Môže byť trocha chladno na ruky, to neberiem, ani nejdem garantovať, že proste niekto zastane a teraz nebude mu trochu chladno, fajn, môže sa stať. Určite vám ale bude lepšie a pohodlnejšie mať na veste taktickej, či už máte nejakú širokú, či už
je to Cirasca MR-ko, Land Version alebo podobne, veľká Vesta, vy to dokážete dať na to. Vy to dokážete cez to zapnúť, keď tu budete mať nahádzaných 10 sumiek, takže v tomto by som problém nevidel. Chcem začať hrať znovu, shodím bundu, hodím si ju na kopečku svojich vecí, ktoré tam mám poukladané, prakticky neviem, či som jediný, ale kopa z nás v týme nosí ruksak s vecami, takže nahodím si to a idem hrať. Som pripravený, je mi teplo, som celkom zohriatý, neprefúklo ma. Inou variáciou, okrem level 5, podobnou zložením, podobnou materiálovou, prakticky povedal som, že identickou, pretože je to softshell, je to takisto 98% nylon, 2% spandex, je aj iná bunda od Helikonu, to je konkrétne model Trooper. Táto momentálne u mňa celkom vyhráva, pretože Trooper sa líši od level 5 prakticky iba v jednej veci, a to v strihu. Trooperka je trošku užšia, trošku menej, povedal by som, že široká, ten strih nie je taký armádny, je to civilnejšie trošičku. Má ináč trošičku usporiadané vrecká, iný systém, lebo tu má suchý zips, Trooperka, respektíve level 5 má gumičky, sú sťahovateľné pásky, ale sú tam gumičky, takže trošičku iný systém. Bunda je takisto veľmi tenučká, ľahká, má teflónový povrch, respektíve teflónom potiahnutý povrch. Treba ju občas, z času na čas impregnovať, dá sa vypred, myslím, že na 40-ke, normálne v práčke. Občas ju postriekať impregnačným sprejom, veľmi dobre to chráni pred vodou, pred dažďom, pred vetrom. Takže vy si tú bundu natiahnete a máte pokoj. Úplne splní tie isté požiadavky ako ten level 5, či už vidíte do prírody, idete vonku, hráte ten airsoft a podobne. Každopádne toto video je zamerané hlavne teda na ten airsoft, na to oblečenie. Táto kombinácia alfa plus niečo na to, nejaká takáto softshellová vrstva, ktorá je odolnejšia voči dažďu, vetru a podobne, je z môjho pohľadu ideálna. Ideálna preto, že túto vrstvu, ktorej sa chceme zbaviť, sa rýchlo zbavíme, jednoducho ju shodím, kedykoľvek ju viem natiahnuť, nerobí mi to žiadne problémy, stále som v teple, stále mám niečo, čo mi odvádza pot, ale stále sa udržujem v teple bez toho, aby som nejako prechladol, aby mi hrozilo to, že ma niekde prefukne. Čiže asi toľko, možno so mnou niekto nesúhlasí, ja to nikomu nenutím, na druhej strane niečo odohraté už mám, čiže tiež sme minule riešili v týme práve túto problematiku, čo s tým, prečo a takto. Bola nám zima, úprimne poviem, nečakali sme, že teda minulú nedeľu bolo tu 11 stupňov, čo už bol teda celkom problém, hlavne na to, že hrali sme to v klasických blúzach, sodili sme dole cez prestávku vesty a na tých mokrých flekoch od potu sme zistili, že aha, to pofukovanie toho vetrika nie je nijak príjemné. Traja sa skončili na marotke, takže asi tak. Samozrejme tá alfa sa dá nahradiť aj nejakou bundou typu blúza štandardná, klasická od modelu nohavice, respektíve maskáčov, ktoré používate, či CPUčky, ACUčky, USMky, to je jedno. Každopádne doplniť ju niečím vrchným, hlavne v takýchto prípadoch a v takomto počasí. Tí, čo hráte airsoft pravidelne, určite viete, že hrať nejak extra v zime pod minusové, respektíve pod nulové teploty je už trošičku hardcore, hlavne čo sa týka plynových zbraní, tam veľká šanca, že to rozchodíte, nie je. A druhá vec je tá, že aj tie elektriky hrozne trpia. Je to dané vlastne fyzikálnymi vlastnosťami materiálu, tým sťahovaním a rozťahovaním za teplo a studené a podobne, takže asi toľko. Každopádne oblečenie by sa našlo aj na niečo takéto, na nejaký deň pochod, na nejakú vychádzku, avšak bavíme sa o aktívnom hraní. To je všetko, čo som chcel v tomto videu povedať. V prípade nejakých otázok alebo nejakých postrehov neváhajte, kľudne sa na mňa obráťte, napíšte mi, nebojte sa, myslím, že odpoviem každému, takže asi toľko, ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem.